Čaute ľudia, vítajte od dnešného videa s názvom Rozbitie iPhoneu. Mám tu taký iPhoneík, oranžový. V tom je taká hra, ktorú takto robíte, tak na to klikáte zozadu. Takže ja ho idem rozbiť, lebo ja si kúpim... Čaute, ja som kameraman. Takže ja si idem kúpiť, lebo ja si pôjdem kúpiť nový, my si zapalíme svetielko. Zoberieme najlepší nožík, forever. Ako zväčšie než moja hlava. No. Takže my ideme rozbiť iPhone. Pozrite sa, aký mám nož. Môžeš to na chvíľku podržať? A to je Marlon. Daj, budu profesionálne. Zaberi. Pozrite, aké veľké ono. Nožík, ty kokos. Poď. Poď, skáj z tej komne. Dobre, poď. Zväčšie než moja hlava. Profesionálne zaberi. Dobre, počkajte, ešte sa musím rozlúčiť s iPhoneíkom. Ahoj, iPhoneík. Ahoj, iPhoneík. Dobre, tak. Už prasklinka. Už to striekla. Mobil. Nie. Počkaj. Vylej tú vodu. Nie, že mi... To nie vrah. Vyleješ to. Môžem to ja urobiť? Počkej. Dobre, stop. Ty kokos, počkej, ja zlomím na polovicu. OK. Je to tam. Ľudia. Ukážte. Nechcem vidieť toto tu. Ja ostrý. Je proste dosť kľúška z tohto. Adam. Nalepka taká tam bola. Počkej, ešte toto krúžko, že či nebude lepšie vidno. Ja vôbec neviem, kde je. Tu je. Tu no. Také krúžko v tom bolo. Takže toto by bolo. Takže toto by bolo všetko z týchto videách s názvom Rozbitie iPhoneu. Nezabudnite strieť like, ak ste nevideli ostatné videá, tak si ich určite pozrite. Lúči sa s vami Zeus a čaute.